Čaute, motorajďáci. Pozdravujem vás pomerne hlučnej ulice tuto v Prešove a za mnou sa nachádza úplne novúčičký showroom firmy Gorex. Možno neviete, o čo sa jedná. Je to firma, ktorá prichádza na slovenský trh a dováža sem štvorkolky a motocykle. Tak poďme rovno dnu a ukážem vám, čo všetko sa tam skrýva. Gorex je firma, ktorá má dlhoročnú tradíciu v importe a predaji motoriek a štvorkoliek. A tento raz si otvára nielen predajňu tu na v Prešove, ale aj takú veľkú základňu pre importovanie svojich produktov. V minulosti to boli hlavne štvorkolky, ale ich ponuku teraz rozširuje aj nová značka motocyklov, ktorá prichádza na náš trh. Za mnou si už môžete všimnúť napríklad štvorkolku Stealth. Jedná sa o štvorkolku, ktorá prichádza z Ruska. Ďalej tu máme produkty značky Ghost, čo sú francúzsky producent, ktorý ale samozrejme koprodukuje v spolupráci s Čínou. A pokiaľ ide o Čínu, tak je to práve značka Longin, s ktorou táto firma vo veľkom spolupracuje. No a my si túto môžeme všimnúť už motocykle značky Vogue, čo je práve tá nová značka motocyklov, ktorá prichádza na náš trh. Predaj motocyklov a štvorkoliek samozrejme doplňa aj predaj oblečenia, prilieb, čižiem a doplnkov, či už na motorky alebo štvorkolky. Samozrejmosťou sú aj servisné služby. Firma rovnako predáva náhradné diely nielen na svoje značky, ktoré importuje, ale na všetky značky motocyklov. No a k dispozícii je samozrejme servis pre všetky modely, pre všetky značky. Ak sa pozrieme na motorky, tak veľkým zaujímavým modelom a lákadlom je práve model DS500. Tu ho máme v prevedení DS500X. To X v tomto prípade znamená použitie 19-palcového predného kolesa a vypletaného kolesa. Toto DS-o je dostupné aj vo verzii teda bez X, čiže 500DS, kde sú kolesa z ľahkých zliatín, podobné ako nájdeme na tomto naháči, a to predné koleso je 17-palcové. Obidve tieto motorky sú už dostupné, či už tuto v Prešove, alebo sú dostupné už aj u niektorých dealerov. Značka rozširuje svoju sieť predajcov po celom Slovensku a budete vedieť tieto motorky postupne nájsť asi, dá sa povedať, v každom kute Slovenska. Okrem teda cestovného endura, Vogue prináša aj zaujímavý naháč s rovnakým motorom 500-kovým, na ktorý sa práve pozeráme. Typické ostré športové črty. V tomto prípade sú to kolesa z ľahkých zliatín v rozmere 17 palcov a veľmi podobná výbava ako spomínaný Adventure Bike. Rovnako s dvojicou kotúčov vlnovitých a upside down vidlicou značky KIB. Túto dvojicu hlavných modelov čo skoro doplní aj nový Scrambler práve s týmto motorom, čiže 500 kubíkový, 35 kW športový motor v takom prevedení dizajnovom približne, ako sa pozeráme na toto Vogue 300 ACX. Aj táto 300-ka má ale čo ponúknuť. Rovnako je dostupná ako retro naháč v takom klasickejšom prevedení, na ktoré sa pozeráme v tomto prípade ako ACX s vypletanými kolesami. Ale ja som ešte na jeseň minulého roku vyskúšal tento Scrambler v prevedení AC, takže rovnako mal kolesa z ľahkých zliatín. Značka Vogue je absolútnou novinkou na našom trhu. Ja sám som už mal možnosť sa s týmito motorkami trošičku zoznámiť a preto vám môžem povedať, že je to zaujímavá kombinácia veľmi pekne spracovaných detailov, zaujímavej motorizácie a veľmi dobrej aj značkovej výbavy, a to všetko zabalené do pomerne priaznivej cenovky. Preto, ak práve ty hľadáš možno nejakú motorku na začiatok, ak práve ty hľadáš možno motorku do tých 35 kW, tak práve značka Vogue ti môže ponúknuť viacero modelov, či už naháč, Scrambler, niečo na turistiku, alebo niečo v tej 300 kubíkovej variante. Sú to veľmi pekne, čo sa týka detailov, spracované motorky. Týmto by som chcel samozrejme poďakovať firme Gorex za to, že ma pozvala sem do týchto priestorov, aby som mohol pre vás priniesť, verím, že niečo nové. A samozrejme, ako vždy, ďakujem aj vám za to, že sledujete Motorajde.sk a že sledujete naše videá. Takže sa vidíme už na cestách v sezóne 2022. Čaute!